Vysvetlíš mi, na čo majú chalani telefón, lebo nikdy nedvíhajú, keď im volá. Ktorému z nich voláš? No Olimu. Keď chce, aby som po ňo prišiel, tak je najvyšší čas dať mi vedieť. Daj mi to. No, by som sa čudoval, keby ti zdvihol. Myslíš, že neviem volať? Čo robíš? No píšem mu správu cez Messenger, aby zdvihol, keď mu zavoláme. Je to otrava, ale je to jediné, čo funguje. No, dnes už mladí nemajú vyvinutý reflex na zdvíhanie telefónu. Pači, no teraz mu zavolám. No, Oli, idem po teba. No a myslíš, že bude v tvojich silách pozrieť sa von oknom, alebo ti mám napísať správu, že už som tam? Jasné, správu. Jasné. Tak zatiaľ...